Riešenie kvadratickej rovnice rozkladom na súčin. Začneme pojmom kvadratickej rovnice. Čo to vôbec je kvadratická rovnica? Podľa tejto definície 9.1 kvadratickou rovnicou rozumieme rovnicu, ktorú možno upraviť do tvaru a x na druhu plus b krát x, x plus c sa rovná 0, kde a, b a c sú reálne čísla, a požaduje sa, aby to Ačko bolo rôzne od nuly. Táto podmienka, že Ačko je rôzne od nuly, je tu na to, aby to vôbec bola kvadratická rovnica, pretože keď by tam to Ačko mohlo byť nula, tak tento člen môže úplne vypadnúť a potom by nám zostali len členy Bx plus C a ten typ rovnice by potom už nebol kvadratická, ale lineárna. Čiže my potrebujeme, aby v tej rovnici bol nutne kvadratický člen, teda Ačko vyžadujeme, aby bolo rôzne od nuly. Ako uvidíme neskôr, a to, ešte aj, to si aj ukážeme a dokážeme, tak kvadratická rovnica môže mať dva rôzne korene. To je jedno, jeden scenár, že môže mať dva rôzne reálne korene. Alebo bude mať jeden koreň, ktorému sa hovorí z nejakých dôvodov, ktoré vysvetlíme neskôr, dvojnásobný koreň. Alebo tretí scenár je, že nemá žiadne reálne korene. Všetko toto... To, že ktorý z týchto scenárov nastáva, závisí od toho, aké sú tie koeficienty a, b a c. Čiže celá tá kvadratická rovnica je určená tými troma koeficientami a, b a c, tri reálne čísla, ktoré sú konštanty a oni určujú, čo to je za kvadratická rovnica a od toho, aké oni sú, sa odvíja to, aké, aký scenár nastáva ohľadom koreňov. Čiže buď dva rôzne reálne korene, alebo jeden koreň, ktorému sa hovorí dvojnásobný alebo žiaden reálny koreň. Tak poďme si pozrieť nejaké príklady. Tak vezmime si kvadratickú rovnicu x na druhu, ju môžem tuto napísať, plus 3x sa rovná 10. Tak prvá vec, je to vôbec kvadratická rovnica? Je ju možné upraviť do takého tvaru? Tak skúsme všetko hodiť na ľavú stranu a na pravej mať 0, čiže môžem odčítať 10 a budem mať z toho rovnicu x na druhu plus 3x minus 10 sa rovná 0. Teraz je otázka, je toto tvar x na druhú plus bx plus c sa rovná 0? No áno je, lebo môžem to napísať ako 1 krát x na druhú plus 3 krát x plus minus 10 sa rovná 0. Z toho potom vidím, že táto jednička, čo je tu pred x na druhú, to je toto a, čiže to je ačko. Táto trojka, ktorá je tu za plusom, pred x, to je B, čiže B sa rovná 3. A to, čo je tu za plusom na konci, tá minus desiatka, to je to C. C je minus 10. Čiže toto všetko tu máme aj napísané. A je 1, B je 3, C je minus 10. No a táto kvadratická rovnica dá sa ukázať riešením, ktoré ešte my zatiaľ nevieme, ale neskôr sa k nemu dopracujeme. Tak dá sa ukázať, že má dva rôzne reálne korene. Prvý koreň je x sa rovná 2 a druhý koreň je x sa rovná mínus 5. To, že to tak je, môžeme overiť skúškou, čiže keď pre, by som robil skúšku pre x sa rovná 2, do tejto rovnice by som dosádzal, tak ľavá strana je 2 na druhú plus 3 krát 2 a to sa rovná 4 plus 6 to je 10, pravá strana je 10, čiže ľavá sa rovná pravej. A keď zoberiem koreň minus 5, tak pre tento koreň ľavá strana je minus 5 na druhu, tu dosádzam do tohto, plus 3 krát minus 5. Takže to máme. Minus 5 na druhu je 25 a minus 15, a to vidím, že je 10, čiže... Pravá je 10, to vidíme tu, to je tá konštantná, takže vidím, že ľava sa znovu rovná pravej. Čiže koreňmi tejto kvadratickej rovnice sú dve čísla, čiže môžeme napísať v podstate, že obor pravdivosti pozostáva z čísel minus 5 a 2. Zvyčajne zoradzujeme od najmenšieho po najväčšie, ale nie je to nutné. Hej. Taký zvyk je dobré mať, ale, ale keď ho nedodržíte, tak OK. Dobre, Ďalšia vec, druhý príklad, rovnica x na druhú, ja môžem písať modrou farbou teraz, x na druhú plus 2x plus 1 sa rovná 0, je tiež evidentne kvadratická rovnica, lebo má tvar 1 krát x na druhú plus 2 krát x plus 1 sa rovná 0, čiže vidím, že táto vec to je ačko, ačko je 1, toto, čo je tu za plusom a násobí x, to je b, to je dvojka, a toto, čo je tu za týmto plusom, to je c, c je jednička. Čiže máme tieto tri čísla, a je 1, b 2, c je 1, čiže je to kvadratická rovnica, a je rôzne od 0, všetko je v poriadku. No a táto rovnica sa dá ukázať, že má iba jeden reálny koreň, konkrétne koreň x rovná minus 1. Hovorí sa mu dvojnásobný ešte raz vravím to, že prečo dvojnásobný si vysvetlíme neskôr. A teraz skúsme skúšku. Čiže keď urobím skúšku, ľavá strana je minus 1 na druhú plus 2 krát minus 1 plus 1. Takže môžeme upravovať minus 1 na druhú, to je minus 1 krát minus 1, to je 1, minus 2 a plus 1. 1 minus 2 je minus 1 plus 1 je 0. Čiže ľavá strana má nulovú hodnotu, Pravá strana má nulovú hodnotu, ako vidíme tu. Takže ľavá sa rovná pravej. Takže táto rovnica má naozaj tento koreň. To, že je jediný, som zatiaľ neukázal. Ukázal som však, že to je koreň. To, že tá, tá, to má práve jeden koreň, neskôr, z neskôršej teórie, ktorú, ktorú si vytvoríme. Dobre, rovnica posledná. Rovnica, dajme tomu, budem písať zelenou. X na druhu sa rovná minus 1 tak táto rovnica je tiež kvadratická a to z toho dôvodu, že ju môžem napísať do tvaru pri počítaní jedničky, vyrobením 0 na pravej strane môžem napísať do tvaru x na druhu plus 1 sa rovná 0 ktorý sa dá chápať ako 1 krát x na druhu plus 0 krát x plus 1, že sa rovná 0 Toto je naše ačko to je to, čo na, konštanta pred x na druhu. Konštanta pred x to je toto, bude naše b, čiže b je 0. A konštanta posledná za plusom rovná sa, to je c a c je 1. Čiže mám kvadratickú rovnicu, x na druhú plus 0, x plus 1 rovné 0, ačko 1, bčko 0, cčko 1. No a teraz, ja tvrdím, že táto vec, táto kvadratická rovnica nemôže mať žiadny koreň. Čiže obor pravdivosti je prázdna množina, obor pravdivosti je prázdna množina a to z nasledujúceho dôvodu. Predstavte si, že by bol nejaký koreň. A teraz máme tri možnosti pre neho. Buď je kladný, záporný alebo nula. Keby to bolo kladné číslo, keby x bolo kladné číslo, tak x na druhu je určite kladné krát kladné, to je kladné. Ale kladné číslo sa teda nerovná minus 1. Čiže x na druhu by nikdy nemohlo byť záporných minus 1. Bolo by to kladné. Druhá možnosť, že x by bolo záporné číslo. Keby x bolo záporné číslo, tak záporné číslo na druhu je kladné. A kladné sa nemôže rovnať minus 1. Čiže nemôže byť x ani záporné číslo. Tretia možnosť, x by mohlo byť nula. Keby som za x dosadil 0, 0 na druhu je 0. 0 sa nikdy nebude rovnať minus 1. Čiže preto nemôže byť žiadny koreň reálny, pretože žiadne reálne číslo po umocnení na druhú nemôže byť záporným číslom. Minus jednotkou v tomto prípade. Takže táto rovnica nemá žiadny koreň. Tu som ešte modrou zabudol napísať, že obor pravdivosti v tomto prípade bol jednoprvkový a obsahoval len číslo minus 1. Takže toľko k tejto úvodnej časti, kde sme si zaviedli pojem kvadratickej rovnice, čo to je, čo sú to tie koeficienty ABC, ako ich získať, prečítať, ako ich z tej rovnice odčítať z toho zápisu. No a povedali sme si úvodnú informáciu o tom, koľko to môže mať koreňov. Teda, že buď dva rôzne reálne, alebo jeden reálny, ktorému sa hovorí dvojnásobný, alebo to môže mať žiadne korene. Takže to, čo bude nasledovať, už budú detaily, ako k týmto faktom Dvojste logické ako ich pochopiť.